Minulý mesiac som robil s primátorom Žarnovice práve rozhovor o koľkárni a vtedy ma zaujala jedna informácia, že dá sa povedať polovicu financií na rekonštrukciu tejto dráhy alebo všeobecne tejto koľkárne si chcete dať vy ako koľkársky oddiel. Je to teda pravda? Začneme tak. No jasné, samozrejme, pravda to je. Dali sme v podstate pred januári tohto roku sme dali návrh mestu ako koľkársky oddiel Žarnovica, že teda pokiaľ mesto Žarnovica bude ochotné zainvestovať do prerábky našej 35-ročnej koľkárne, ktorá, ako uvidíme z ďalších nasledujúcich záverov, je v katastrofálnom stave, tak z našej strany je prichystaných 60 000 eur, ktoré by sme chceli zainvestovať do technológie koľkárni. Pokiaľ mesto nájde finančné zdroje, určite my sme z našej strany, z koľkárskeho oddielu, pripravení na túto rekonštrukciu. Mm-hmm. Dobre, neviem, či je to tajné, ale odkiaľ chcete zobrať tie financie? Akože, či je to súkromná záležitosť, alebo ste si našetrili za tie roky? Či je to tajné? Nie je to tajné. Máme spravenú takú štúdiu, ale v prvom rade vlastne ja ako predseda mám predschválený úver na to, takže by sme si zobrali, by to bolo formou úveru, kde by sme ho vlastne potom ďalej, naďalej splácali. Uh-huh. Máme to prepracované tak, ale o tom by som už, ako to budeme splácať, to už je na nás. Potom sa neskôr budeme rozprávať, keď to bude reálne. Neskôr, ak to bude reálne, tak budeme sa rozprávať, čo ďalej, ako ďalej. Uh-huh. Dobre, aký je váš plán teda v spolupráci s mestom? Ako to vyzerá s tým projektom? Ja teda, primátor už teda niečo povedal, že už máte druhý projekt vlastne. Áno, je vypracovaný aj druhý projekt, kde vlastne, vypracovaný už bol pred 8 rokmi, vlastne sa to teraz znovu len obnovilo. A kde sa spravili aj vlastne nejaké rozpočty na vlastne rekonštrukciu tej koľkárne. Ako som už povedal, my sme prichystaní, uvidíme, ako sa postaví k tomu mesto Žarnovica. Toto závisí od mesta. Že či a či, kedy sa schváli a koľko sa schváli financí. Či by sme to, ja osobne po rozhovore s pánom primátorom sme sa nejako dohodli, uvidíme, čo z toho vznikne, ako vznikne, uh-huh. Čo bude ďalej, ako to bude ďalej, to nikto nevie, myslím, že len mesto. No budeme sa samozrejme o tom zaujímať neskôr. Teraz už keď teda ťa mám pred kamerou, tak by ma zaujímalo, ako vlastne teraz tento oddiel a v takýchto podmienkach fungujete? Tak fungujeme. Fungujeme ako fungujeme. Hrávame samozrejme aj za pomoci mesta Žarnovice, aj pomoci Centra voľného času, kde stále fungujeme. Hrávame stále v Podbrezovej, kde máme prenajeme koľkáreň. Nie je to tajné, platíme za to 1 000 eur. Ročne? Či mesačne? Za sezónu platíme 1 000 eur. Aha. Takže myslím, že tiež to nie je dosť malá čiastka, kde musíme stále cestovať. Čo sa týka tréningov, trénujeme v podstate v Žarnovici, kde už tá koľkáreň je fakt v katastrofálnom stave a myslím si, že už ďalej to nemôže takto fungovať, pretože už tu naozaj je tá, čo sa týka aj po tej elektrickej stránke, aj mechanickej stránke, je to v katastrofálnom stave. Naozaj už nie je to na to ani súčiastky na opravovanie, ani nie žiadne veci. Takže tak. Čiže je vôbec zázrak, že to po 35 rokoch ešte vôbec funguje, hej? Ešte funguje. No už funguje. Funguje nám v podstate už vlastne len jedna dráha. Mm-hmm. Čiže dokonca. Dokonca. Nakoniec. Čiže to je už ozaj kritický stav. A keď samozrejme diváci sa pozerajú, ako sem zateká a to, čo nemôžu vidieť, cítiť, je teda vlhkosť a zima. Hej? Takže asi ten stav nie je ružový a to sú ešte jemné slová, hej, som v tejto chvíli použil. Myslím si, že aj tak ako samostatná budova už potrebuje, či tu už bude koľkáreň, alebo tu bude, neviem, ako sa rozhodne mesto, budova potrebuje rekonštrukciu, pretože že akurát ako sám vidíš, alebo budeme si musieť v nasledujúcich záberoch uvidieť, všadiaľ tu tečie a ja už ako tiež nie som ochotný dávať do toho svoje peniaze, vlastné zdroje, financie. Myslím, že už som do toho dal dosť, takže už ďalej to už
Koľko vás je, myslím, ako v klube aktívnych možno a možno pasívnych, ktorí rekreačne prídu si zahrať, alebo sú vôbec takí? Tak čo nás je aktívnych členov, myslím, že nás je okolo 15, ktorí máme vlastne ešte aj registračky. No a myslím, že ďalej aj záujem ľudí, ktorí chodia za mňou, že si chcú zahrať kolky, ľudí z mesta je dosť. Lenže bohužiaľ kolkáreň nie je v takom stave, ani nie je, fakt však sám vidíš, Rado, že nedá sa tu hrať už ďalej, nič ani pre amatérov, ani pre nás. Takže, a pre potešenie už vonkoncom. To už vonkoncom nie, bohužiaľ aj pán Jožko Piecka si chcel spraviť ako samozrejme z mesta, čo sa týka mesta, nejaký turnaj tu, ale naozaj ja by som veľmi rád, ale nie je kde. Už tá kolkáreň fakt je v takom stave, že... Koľko z tých 15 členov sú dobrí, alebo teda až výborní, teda že reprezentujú toto mesto? Kto donáša medaile a poháre? Tak reprezentujeme všetci. No. Hrávame tak, že máme chalanov, ktorí robia na smeny a striedame sa... V podstate prakticky sa striedame všetci. Kto nerobí, tak ide hrať a... Myslím, že na to všetko, akom stave sme, aké máme tréningy, tak sme ešte na tom celkom dobre v tej lige. No, pýtal som sa tak, síce možno vo všeobecnosti, ale pýtal som sa na lídra Žarnovice. No, s tvojim synom som sa teda rozprával tento týždeň, hej? Ale z týchto starších, alebo teda dospelých, je niekto taký, ktorý donáša medaile? Či to hráte len ako družstvo? Tak hráme družstvo napríklad, súťaž hráme prvú ligu družstvo, ale máme aj súťaž jednotlivcov. Minulý rok v celkovej súťaži robí sa top 12. Vlastne top 12 najlepších hráčov hrá a minulý rok sa dostal do top 12 Robert Palatinus. Momentálne je ten asi z nášho manšaftu taký líder, by som povedal. Najlepší hráč, alebo tak. Vyhral vlastne na priemer, celkový priemer zo všetkých zápasov skupiny Východ, tak potom sa vlastne bere 6 najlepších hráčov extra ligy a najlepší hráči z prvej ligy a druhej ligy a hrá sa top 12. A ako družstvo ste sa kam najviac za svoju existenciu éru dostali? Ako, najvyššie teda? Ako družstvo sme sa pred, myslím, že 4 rokmi dostali do extra ligy, kde sme samozrejme aj ďalším rokom vypadli, pretože nebola šanca medzi extraligovými manšaftami hrať, pretože my ako s týmto našim tréningom naozaj nebolo šanca. Ono by sa dalo chodiť trénovať do Podbrezovej, len je to strašne finančne náročné. Je to 100 km a keď máme ich na dvoch autách, tak ako finančne to neutiahneme. Hej, ani sa tam nedá teda, že máte chvíľku času a no, že si vybehnete, to sa samozrejme nedá takto. Občas chodievame, ale je to veľmi zriedka. Dobre, tak už len teda budeme sledovať vašu ďalšiu dráhu rekonštrukcie tejto kolkárne a samozrejme sledovať aspoň z Podbrezovej tie vaše úspechy, ktoré sa... No, ďakujem a dúfam, že aj my sa stretneme už po rekonštrukcii. No. Dúfam, že naše mesto nájde tie finančné zdroje, že by sme to možno aspoň z časti prerobili možno tento rok kolkáreň a na rok tie sociálky a tie šatne. Uvidíme, no dúfam. Veríme všetci v kolkárskom oddieli, že to takto dopadne a mesto na to zareaguje. Budeme si držať palce a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.